Takže čaute, ja som Mirko. Ukážem vám, ako si vložíte cheaty do GTA San Andreas. Najskôr si otvoríte prehliadač Chrome. Ak video nie je zaostrené, nevadí. Stačí počúvať pozorne a budete vedieť. Napíšete si gta.cz, to mi nepribližuj to tak, stačí im to takto. Dáte vyhľadať, hneď vám to nájde, hneď prvé gta.cz. Takto to drž, nerob s tým nič. No, dajte si hore na lište GTA San Andreas. Tu máte download, dajte si download programy. Stiahnete, budete hľadať, nájdete si program, ktorý sa volá Img Tool, Img Tool. Je tu milión programov na všelijaké veci. Ja som používala aj GGMM, ale cestou sa mi zvyklo kaziť GTAčko, keď som hodil mod, tak mi to v polovičke vyplo. Takže jeden chlapec mi poradil tento druhý, to Img Tool, a to je oveľa lepšie a efektívnejšie a ľahšie, pravda, že tu by ste to mali hneď mať. Img Tool 2.0, si to dáte na download. Ja to už mám stiahnuté, ale spravím to pre vás, stiahnem to ešte raz. Počkajte tých pár sekúnd. Dáte download. Ono sa vám tu stiahne. Keď to budete mať stiahnuté, dáte si to na plochu a hneď sa vám to otvorí takto. Img Tool. Vždycky vám to vypíše, že je to fail, ale dáte OK, on si to aj tak potom našíta. Hneď sa vám to otvorí takto. Takže najskôr stiahneme si nejaké to auto. Dajte si downloady, dajte si downloady, auta, modely aut. Toto nie je ten, ktorý som chcel. Modely aut. Dajme tomu, že Bentley, alebo kde to máme? Bentley. Stiahneme si toto mal Rytmus, či to mal takéto auto. Počkáme tých pár sekúnd. Samozrejme, ak sa vám bude toto video páčiť, tak dáte like alebo koment, ak bude niečo nezrozumiteľné. Napíšte do komentáru, dáte download. Hneďka sa vám to stiahne. Keď to budete mať stiahnuté, tak kliknite na to pravým tlačítkom. Dajte si zobraziť priečinku, hneď to skopírujete na plochu. Takže zobraziť priečinku, hneďka by sa vám to malo niekde nájsť. Kde to máme? Tuto máme Bentley Continental. Kopírovať. Toto môžeme x-núť. Prilepiť. Klikneme pravým tlačítkom, dáme extract here, alebo rozbaliť tuto. Hneďka by sa mal spraviť, dneska by sa vám to malo rozbaliť, tuto máme rozbalené. Na nastavenie módu sú potrebné dve tieto zložky. Tu je jedna Virgio TXD a Virgio DFF. S týmito dvomi vecičkami budeme pracovať. Takže ako prvé si pustíme Img Tool, dáme file, open. Teraz si nájdete ten priečinok, kde máte uložené GTAčko. Ja to mám na pracovnej ploche. Otvoríte si to. Nájdete si GTA, ja tu mám tuto, tam máte, pustíte si models a vždycky to spúšťajte cez to GTA 3, tam sú všetky auta uložené, tak kliknite na GTA 3, to sa vám hneď začne načítavať. OK, dáte edit, find a napíšete názov toho auta, ktoré chcete zameniť. V našom prípade je to Virgio TXD. Takže napíšeme Virgio.txt. Dáme hľadať. Čo nám tu nenašlo? Ešte raz dáme edit, find, lebo som tam dal medzeru, za to mi to nenašlo. virgo.txd. Hneď to tu máme. Virgo.txd. Kliknete naň pravým tlačítkom, dáte replace
otvorí sa vám dajte si pracovná plocha, tam, kde sme si uložili tie dve zložky. Tu máme Virgio TXD. Kliknete na to. Teraz sa vám to začne zamieňať. Máte to? Dobre. Teraz dáte zase Edit, Find. Zase napíšte Virgio, ale DFF. DFF. Hľadať ďalej. Nie to tu máte hore. Dáte Replace. Nájdete to. Zase Virgio DFF. Virgio DFF. Poďte otvoriť. Dneska sa vám to začne inštalovať. A máte to tam. Cheat je už aktivovaný. Teraz vám poradím jeden program, ktorý je fakt úžasný. Lebo keď chcete hrať GTAčko cez single player, tak si spustíte najskôr GTAčko, potom zapnete ten program Car Spawner, napíšete tam meno toho auta a hneďka sa vám pred vás vyhodí. Nemusíte ho hľadať hodinu po meste. Takže normálne otvoríte si Chrome, dajte si Google, Car Spawner, Hneď to prvé dáte Car Spawner verzia 0.2. Tuto máte tú stránku, hneď dáte download. Vám sa to stiahne, to už má stiahnuté, si dáte stiahnuť. Zase si to takisto spravíte. Ako ste stiahovali to predtým, to sa vám otvorí vo WinRAR. Keď sa vám to stiahne, kliknite na to pravým tlačítkom, dáte to zobraziť priečinku, skopírujete to na plochu a na ploche sa vám to otvorí tiež v takomto WinRAR, kliknite na to, dáte otvoriť. Rozbaliť túto a hneď sa vám otvorí takéto lietadielko, zástupca na ploche. Máme túto, kliknete na to, to sa vám hneď otvorí, ale vždycky to zapínajte až vtedy, keď budete mať GTAčko zapnuté. Takže zapneme si GTA. GTA, to mám tuto. Start game, load game, dáme napríklad toto. Tak, tu vyzerá môj panák. Je hustý, čo? Takže vyjdeme pekne vonka. Predom. Sorry za kvalitu, ale je to natočené telefónom, viacej nemôžeme čakať od telefónu, takže tu sme tu. Dáte si Escape, minimalizujete to. Spustíte si ten program Car Spawner, dáte Injector Trainer into San Andreas, hneďka sa vám to spraví, dáte Launch Trainer, tuto máte dole také miesto, to si vymažete a odpíšete si názov toho auta. V našom prípade je to Virgio, takže Virgio. Dáte iba Find, hneď sa vám to našlo, dáte Spawn Car. Toto odkliknite, že OK, už je to premenené. Kliknite na GTA San Andreas. Escape. A hneď ho tu máte. Voilà, Bentley. Je to úplne primitívne. Nasadnete. A môžeme sa ísť troška previesť. Neviem ako je to, ale pri väčšine modelov, čo sú módy, tak keď nabúrate, tak sa vám otvorí airbag. Ale neviem, vyskúšame to na tomto, či to funguje aj tu. Niekde to tu napraštíme do steny. Čo tak tuto. Alebo tuto je dobrá stena, tá čaká akurát na nás. Šup do steny.
Takže v tomto aute asi airbagy nie sú. A šup ho dozadu. Kamerám, ty sa nechychúňaj. Kameru a nemykaj sa. No. Takže ideme naspäť do Big Smokeovho domu. Ukážem vám mojho bratové autíčka. Také šunky ste ešte nevideli. Takže ideme, toto auto už potrebovať nebudeme, takže ho troška pustíme. Opa, Gangnam Style. Dobre? Takže ako vám hovorím, ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like alebo share. Ak máte nejaké pripomienky, takže koment, ja vám hneď odkomentujem naspäť. Toto vám ukážem jedno auto. Podľa mňa je veľmi dobré, rýchle, hodné na drift, na také kratšie výlety. Nissan Skyline, môžete ho poznať z filmu Rýchlo a zbesilo 2. Takže už pomaličky budem končiť. Ďakujem, že ste si moje video pozreli. Ak ste si ho pozreli, pošlite ho kamarátom. Toto je koniec, takže ďakujem.